Zažijte s nami. Fajn, prišli ste, takmer ste zmeškali výlet. Nezabudnutelné dobrodružstvo. Harry, kde si vyrastla? Ja neviem. Na niečo som si spomenula, veď to je nemožné. Nikdy na teba nezabudneme, Dory. A čo ak ja na vás? Moja rodina! Cesta za rodinou. Viem, kde sú moji rodičia. Sú v, ako to bolo, otravený porcelán? Otvorený oceán. S kamarátmi. Myslel som, že ťa už neuvidím. Á, ja tiež. Ver mi, aj keď som sa veľmi snažila, nemohla som na vás zabudnúť. Na ktorých sa môže spoľahnúť. Nič nevidím, kadiaľ ideme. Na šťastia! Špeciálna mikulášska kinopremiéra. Hej ty! Ahoj, pomôžeš mi? Hľadá sa Dory. V piatok o 20.35 na Jojke. O, kamoš, toto bude dobré. Čo to? Gerald, čo si sa s tuleňom zrazil? Nezvykaj si na to, Gerald! Drzý žart.